Mladší žiaci Tvrdošina v druhej futbalovej lige nemajú nad sebou hrozbu zostupu, preto hrajú všetky týmy relatívne uvoľnene, aj keď počasie počas uplynulej soboty nevytváralo priestor na prechádzku cez Ružovú záhradu. Tvrdošinskí mladší žiaci privítali na ihrisku v krásnej hôrke v druhej futbalovej lige celok Blatnice. Domáci v modrých dresoch odohrali stretnutie na tomto trávniku vraj posledný krát. Povedzme si, že ihrisko nie je skutočne reprezentatívne a je na čase, že klub chce realizovať zmenu. Prejdeme k stretnutiu. Po bezgólovom polčase bolo v horúcom počasí čo vysvetľovať. Takže máme prvý polčas za sebou, tak ako zatiaľ hodnotíte priebeh stretnutia? V tomto teplom dni je ten zápas priam u tých malých detí výborný. Kombinujú pekne, neodkopávajú lopty a oboj strane by som povedal, že je veľmi dobrý zápas. Som prekvapený aj s chlapcami Tvrdošina, ale už v lani som ich videl v Blatnici a hrali výborný fotbal. Čiže aj je, ten fotbal má takú aj úroveň. Máme za sebou prvý polčas, tak ako zatiaľ hodnotíš? Slabo. Zatiaľ slabo hodnotím, lebo čakal som, že s týmito chlapcami vyhráme a aspoň dvojgólovým alebo trojgólovým rozdielom. V druhom dejstve sa však s gólmi roztrhlo vrece a hostia kondične odpadli. Za domácich sa postupne dvakrát presadili Holub a Šálka. Piatý gól pridal Dreveňák. Domáci zvíťazili zaslúženia a s ihriskom v krásnej hôrke sa rozlúčili dôstojne. Pre televíziu Oravia Tomáš Brna.